Zaseba hovorím, že ešte som to v živote nejedol. Ja som to nevedel, ako to jesť. Možno sa bojí, že niečo na neho vyskočí z toho. Ten dezert bol maximálne masný, ona mi tvrdila, že z cukru. Masný cukor. Masný cukor. To je masný cukor. Tomu mesu chýbalo trošku tej šťavy. To sa nedalo žuť, tvrdé bolo jak blázen, ale hlavne, že sa pani hostiteľka napapala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.